Dobrý deň. Táto tlaková výš určuje naše počasie už od 1. novembra. Ale anticyklonálny charakter počasia prevláda v našej oblasti už od polovice októbra. Počasie je ustálené a málo dynamické. Takéto zotrvá aj v najbližších dvoch dňoch. V tom sú modely jednotné. V piatok očakávame, že bude v noci prevažne jasno, postupne sa môže ojedinele zamračiť nízkou oblačnosťou alebo sa môže vyskytnúť aj hmla. Na väčšine územia bude mrznúť v horských dolinách až do mínus 7C. Teplejšie, slabo nad nulou, bude na západnom Slovensku a potom v svahových polohách. Tam čakáme teplotu od 4 do 0. Cez deň bude prevažne polojasno, polo ale ešte v predpoludnejších hodinách môže zotrvať hmla alebo nízka inverzná oblačnosť. A tá bude určovať aj najvyššiu dennú teplotu. Pri hmle teplota vystúpi len na 3 až maximálne 8 stupňov, pri slnečnom počasí môže byť až do 14 stupňov Celzia. Kým ešte začiatkom týždňa sme si boli istí, že ustalený charakter počasia zotrvá aj cez víkend, tak dnes tomu už tak nie je. V týchto dňoch sa nad západnou Európou sformovala výšková tlaková níž a aj predpovedné modely jej pozíciu cez víkendové dni určujú rôzne. Kým jeden globálny model určuje jej pozíciu východne od nás so stredom nad Rumúnskom, Druhý globálny model dokonca očakáva dva stredy, jeden nad Alpami a druhý nad Ukrajinou. Tretí globálny model, ktorý poskytuje predpoveď počasia na 4. a 5. deň, určuje pozíciu výškovej tlakovej níže nad Dánskom. Divergencia predpovede výškovej níže je skutočne vysoká a to platí nielen pre tento prípad, ale vo všeobecnosti. Takže aj neistota víkendovej predpovede je tým pádom vyššia. Napriek tomu očakávame, že víkendové počasie bude výškovou nížou ovplyvnené iba čiastočne. Predpokladáme, že v noci bude prevažne polojasno a opäť sa v noci budú tvoriť hmly alebo nízka inverzná oblačnosť bude chladno, väčšinou bude mrznúť od 0 do mínus 7 stupňov, teplejšie bude v svahových polohách. Sobota aj nedeľa cez deň budú prevažne v znamení polooblačného až oblačného počasia. Hmla alebo nízka oblačnosť sa budú opäť tvoriť najmä ráno a v predpoludnejších hodinách a ojedinele môžu zotrvať po celý deň. Nie je vylúčené, že cez víkend sa vyskytnú aj slabé zrážky, buď vo forme mrholenia alebo slabého dažďa. Na budúci týždeň, začiatkom tohto týždňa, očakávame, že počasie bude mať veľmi podobný charakter. V noci menej oblačnosti, ale postupne s tvorbou hmiel alebo nízkej inverznej oblačnosti, ktorá sa v priebehu dňa môže udržať nielen predpoludním, ale až do popoludnejších hodín.